Ahojte priatelia. Tak ja by som chcela toto dnešné video venovať všetkým vám, ktorí prechádzate možno práve teraz nejakým náročnejším obdobím, lebo tým, že robím s ľuďmi, tým, že sa veľa stretávam s ľuďmi, tak viem, že je toho veľmi, veľmi veľa. Sme ako keby v takej práčke momentálne teraz. Nás to tak točí, točí a vlastne dostávame obrovskú možnosť nahliadnúť do vecí, ktoré sme dlho, dlho potláčali. A takisto to chcem venovať ľuďom, ktorí možno nemajú úplne najnáročnejšie obdobie momentálne teraz a môžu byť nápomocný tým, ktorí ho majú. A tým, že je stále medzi nami veľa rozdielov, tým, že sa stále posudzujeme, ohovárame, pozeráme sa na to, kto je aký, tak je ešte viac ako kedykoľvek predtým vlastne potrebujeme toto začať trošku meniť a začať sa navzájom vnímať trošku ináč, pretože aj keď si niekedy myslíme, že niekoho veľmi dobre poznáme, často nemáme ani predstavu, čím vlastne ľudia prechádzajú. A nemáme predstavu ani preto, lebo my sami si nedovolíme veci zdieľať. Máme rôzne naučené vzorce, rôzne programy, ktoré nám jednoducho nedovolia. Sme tí silní, sme tí statoční, ktorí si majú všetkým prechádzať sami a stále ešte nie je úplne normálne a nie je úplne v poriadku požiadať o pomoc. Veci sa zdieľať, pretože často sme nepochopení, alebo sa nám niekto vysmeje, alebo nerozumie a tak ďalej. Ale nesmierne sa navzájom teraz potrebujeme prebudiť v sebe zase tú ľudskosť, tú našu zraniteľnosť, tú krehkosť, lebo častokrát sa to deje aj preto, že keď stretnem niekoho a ten niekto so mnou zdieľa nejaké veci a začne, dajme tomu, plakať, tak my vlastne nevieme, čo s tým máme robiť, lebo sa to dotýka tej našej krehkej zraniteľnej časti, ktorú my ešte stále nejako potláčame a vlastne my ani nevieme, je to tak nekomfortné, že my vlastne nevieme, čo s tým všetkým robiť. Takisto, keď deti plačú, alebo keď sa deti hnevajú, tým, že my tieto veci v sebe nemáme spracované ako dospeláci, tak často na to reagujeme, kričíme, zastavujeme ich, lebo vlastne sa nás to dotýka. To, čo oni prežívajú a to, čo cítia, sa dotýka nás, len my s tým našim vnútorným svetom vlastne nepracujeme a nevieme, ako s tým všetkým máme vlastne naložiť. Tak potom aj my učíme svoje deti veci. Potláčať, odsúvať, nevnímať, necítiť. Pokračujeme v tom, že buď dobrý chlapec, buď dobré dievča, neplač, nekrič, nehádaj sa, bla, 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 bla. Stále dookola tisícročia. A A teraz nás to už vlastne naozaj tlačí v tom, že sa toho deje veľmi veľa. A prečo práve ľudia, ktorí prechádzajú ťažkým obdobím a potom tí, ktorí sú na tej druhej strane, že môžu pomáhať, prečo práve takto som sa to rozhodla dať nejak dokopy. Je to preto, lebo to vidím na tých ostatných ľuďoch, ale vnímam to aj sama na sebe, pretože som sama prechádzala a prechádzam jedným z takých trošku náročnejších období, takým, ktoré ma vlastne vyzýva pustiť niektoré tie staré veci, ktoré tam ešte stále takisto mám. A v mojom prípade to bolo, ja som už ten príbeh aj rozprávala, takže tí, ktorí ma poznáte, tak vlastne viete, tí, ktorí možno ešte nie, tak ako malička som mala 3,5 roka, tak som strávila rok v nemocnici, mala som problém s klbom a vlastne okrem toho, že moji rodičia ma mohli navštevovať iba každé 2 týždne, alebo moja rodina, tak okrem toho vlastne sme ešte veľkú väčšinu dňa boli deti pripútané úplne, akože zafixované, pripútané k posteliam, pretože sme jediná forma, ako sa dalo vlastne vyliečiť tie naše klby, tak bolo, že sme sa vlastne nemohli hýbať, museli sme vlastne ležať, mohli sme sa to tak sadnúť, ale nemohli sme vlastne chodiť. Z noh nám vyseli závažia, aby nám ako keby umelo predložovali tie naše kostičky. Takže bolo to emočne veľmi, veľmi náročné, lebo keď máte 3,5 roka, alebo 2 roky, alebo aj 4 roky, to je jedno, vlastne chcete sa hýbať, prejavovať, riešiť si svoj život detský, ale my sme vlastne všetci to mali úplne zastavené. A vlastne keď sa táto téma vo mne znova otvorí, tak je to väčšinou emočné, je to náročné. A to, čo som sa vlastne ja naučila v tej nemocnici, to, čo som teraz vďaka týmto posledným pár týždňom pochopila, porozumela a uvidela, bolo to, že som vlastne so všetkými emóciami sa naučila byť vlastne sama, schovávať ich, vysporiadavať sa s nimi sama a takisto ich intenzívne potláčať, pretože nám tam často bolo hovorené, že keď teda nebudeme plakať a kričať, nebudeme dobré detičky, tak si naši rodičia pre nás prídu veľmi skoro a keď nebudeme, tak kto vie, kedy a ako. A aj keď úplne rozumiem, že tie sestričky a tí lekári a všetci tam to mali veľmi náročné v tom emočnom detskom prostredí, tak toto nebolo úplne šťastné. A vlastne ja som sa vďaka tomu naučila, že emócie nie sú vítané, treba ich potláčať. A keď náhodou niečo sa vyplaví, tak vlastne s tým mám byť vlastne sama a mám to nejako schovávať alebo jednoducho neprejaviť.
keď ma tieto veci pritlačili teraz, pred pár týždňami, tak som si vlastne, až teraz spätne, keď sa na to pozerám, som si vlastne uvedomila, ako som automaticky nabehla na ten rovnaký vzorec. Že som sa necítila dobre, nevedela som úplne, čo mám so sebou robiť. A tým ľuďom, ktorí sú v mojom najbližšom okolí, moja rodina, tak som mala problém im to vlastne povedať. Hej? Stala som sa, buď som sa im vyhýbala, ako sa dalo, alebo už keď som sa im nemohla vyhnúť, tak vlastne som sa stále tvárila, že je to OK. A až ma to vlastne dotlačilo do momentu, keď uh, mi bolo tak strašne ťažko a tak zle a tak som už vlastne nevedela, čo mám so sebou robiť. A že som spravila niečo, čo by som bežne nikdy nespravila, pretože to, čo som robila bežne počas môjho života, keď mi bolo takto ťažko, tak som vlastne s tým bola sama. Doma som sa vyplakala, vykričala, alebo niekde v lese, niekde vonku, väčšinou som sa schovala doma. Ale ako áno, požiadala som o pomoc, mala som, mám aj terapeuta stále, ale ľudia, ktorí sú mi tak najbližší, alebo jednoducho aj vás, ktorí sa tam mám bežne na ulici, tak by som to jednoducho nezdieľala, neukázala, nepovedala. A to, čo sa vlastne stalo teraz, bolo, že bol to jeden večer, keď už som naozaj nevedela, že čo. Už ma tak všetko vlastne ťažilo a tlačilo a bolo mi tak strašne zlé. A bola som vonku. A bola som vonku a bola som tak úplne na hrane. Som vlastne vnímala, bol večer a vravela som si, že idem proste niekam do lesa, idem si niekde sadnúť, idem kričať, plakať, neviem, čo sa stane. A v tej chvíli ja vlastne ani neviem, ono sa to vlastne stalo, ako keby samo. Niečo sa niekde preplo, niečo sa niekde zlomilo. A ja som vlastne vzala telefón a zavolala som jednej úžasnej osobe, mojej kamarátke. A len som ju poprosila, či by sme sa mohli stretnúť, či by mohla prísť, zobrať auto a niekam ma odviesť. a, a bolo to úžasné načasovanie, ona mi hovorí, jasné, 3 minúty som tam a vlastne prišla. Vzala ma, sadla som si do auta. A v tej sekunde, keď som si sadla do toho auta, vedela som, že je tam pri mne niekto, že nie som sama v tom celom, tak ako som bola sama v tej nemocnici, kde tie emócie boli veľmi ťažko zvládateľné pre mňa ako dieťa. A, tak ona ako šoferovala, tak ma len s druhou rukou vlastne chytila, držala ma za ruku a ja som vlastne plakala a plakala a plakala a plakala a mala som pocit, že už nikdy neprestanem, lebo to bolo ako rieka, ktorá sa vlastne začala vlastne plynúť tým, že bola dlho zastavená. A ešte teraz som z toho úplne dojatá. A vlastne ja som robila niečo, čo ako keby začalo meniť a prelomilo ten cyklus, že som vlastne so svojimi emóciami a so svojimi starostiami bývala veľmi často sama. A ja som si vlastne vždy myslela, že chránim tých ostatných. A ja som vlastne chránila samú seba, pretože ja som mala pocit, že keď to všetko pustím, tak ma to úplne prevalcuje a že sa z toho, doslova som mala pocit, že sa z toho zblázním. A vlastne vtedy, tam v tom aute, keď som sedela s tou mojou kamarátkou a ona tam len pre mňa bola, ona vlastne v podstate ani toho veľa až tak nepovedala. Len ma držala za tú ruku a vlastne nechala mňa prejsť si tým, čím som potrebovala prejsť, keď sme zastali kde blízko pri lese, tak ma vlastne chytila, objala a ja som ako také malé dieťa a vlastne je v náručí plakala. A, a som nesmierne vďačná, lebo niečo sa zmenilo vlastne vo mne. A som nesmierne vďačná takisto jej za to, že tam so mnou bola, lebo to je to, čo som vlastne ja potrebovala celý svoj život. Aby niekto so mnou bol. To, čo som vlastne nemala ako dieťa. A rozprávam ten príbeh preto, lebo v tomto sme všetci úplne rovnakí, aj keď sa nám to možno nezdá. Vlastne všetci potrebujeme niekoho, keď prechádzame ťažkými chvíľami. A tie ťažké chvíle máme práve z detstva, keď sme niekoho potrebovali a nemali sme ho vtedy tam, alebo sme neboli pochopení, neboli sme videní, neboli sme počutí. A chcela by som vlastne všetkým, ktorí prechádzate takýmto obdobím práve teraz, vás ako keby podporiť a ako keby vás vyzvať k tomu, aby ste zdieľali, aj keď ja sama absolútne rozumiem, je to nesmierne náročné
povedať ten svoj príbeh, nesmierne náročné povedať, ako sa cítime, lebo na to nie sme zvyknutí, nie sme to naučení, ale je to niečo, čo môže zmeniť váš život. A takisto vyzvať vás všetkých, ktorí možno poznáte niekoho, kto niečím prechádza, alebo len tak niekoho stretnete na ulici a vidíte, že asi niečo sa v tom človeku deje, tak ich podporte, tak tam pre nich buďte, tak sa ich pýtajte. A niekedy je to možno až také dotieravé pre tých, ktorí niečím prechádzajú, ale skúste to nevzdať. Ani vy sami so sebou, ktorí máte ťažké obdobie. A ani vy, ktorí viete, že niekto má ťažké obdobie, tak to skúsme so sebou navzájom nevzdať. A, a skúšajme to stále a stále navzájom sa podporiť a zdieľať a rozprávať tie svoje príbehy a byť tu jeden pre druhého, lebo táto doba vlastne nám ukazuje, že to bez seba navzájom už nedáme. Že už to jednoducho ani nefunguje, že nás to všetko tak tlačí a vlastne tou našou ľudskou podstatou je práve to, že sme poprepájaní. Máme stále taký ten pocit, že ja som tu vlastne sama za seba. Áno, som tu sama za seba, ale jednou z tých základných ľudských vlastností je to, že sme tie sociálne tvory, že sa navzájom potrebujeme. To práve tie veci, ktoré nás spájajú, niečo, čo máme spoločné a to, že vlastne postupne sa obnovujú znova komunity, ľudia sa znova ako keby prepájajú a je to nesmierne dôležité, aby sme to takto začali vnímať a aby sme sa podporovali, lebo sme ľudia a sme tu v tom našom ľudskom príbehu všetci spolu. A sme tu spolu preto, aby sme to spolu všetko zvládli. A, tak toľko na dnes, toľko k dnešnému videu. A ja chcem povedať len toľko za seba, že nepoznám krajšie momenty, keď pracujem s ľuďmi, ako keď prichádza práve k tej ľudskosti, k tej krehkosti a k tej zraniteľnosti, keď dokážeme vyjadriť. A nemusí to byť iba pláč, nemusí to byť iba smútok, niečo, čo sme dlho potláčali, ale takisto radosť. Často máme vlastne potlačenú aj radosť, nevieme sa radovať, nevieme sa tešiť, nevieme to prejaviť, tak ako to deti, dajme tomu, ešte vedia, ktoré sa tešia z maličkosti, tak poďme spolu nájsť tú cestu k tým našim vnútorným deťom, k tým našim vnútorným radostiam, k tomu nášmu vnútornému prežívaniu, aby nám to spolu na tomto svete bolo aspoň o niečo ľahšie a o niečo krajšie. Tak vám ďakujem za pozornosť a budem veľmi rada, keď sa ozvete, budem veľmi rada, keď napíšete na svoje pocity, ako vnímate túto tému. A možno keď ste vy niekedy prechádzali nejakým ťažkým obdobím, ako to bolo pre vás, čo vám možno najviac pomohlo. Mohli by sme sa možno navzájom aj nejak tak inšpirovať v tom, že vlastne čo nám navzájom pomáha. Tak vám ďakujem ešte raz a majte sa krásne.